Takže opäť vás tu vítam. Máme nedeľu, krásne počasie. Dáž nám odišiel, ustúpil, nekonal sa našťastie, takže akurát máme drobný vetrík, ale to vôbec nevadí. Dobre, pomaličky začneme. Kým začneme, poprosím všetkých, ktorí si ešte neprevzali účastnícke medaily, tak tu, kde mávam, môžete sa zastaviť, prevziať si účastnícku medailu, či už z druhého alebo z prvého kola virtuálnych pretekov. Tak a prvé, čo budeme vyhodnocovať deti. Deti, konkrétne druhé kolo. Virtual Race ČK Cup Moldava nad Bodvou. Deti, druhé kolo. Hodnotíme všetkých, teda šiestich prvých hodnotíme. Na šiestom mieste sa umiestnil Nikolás Hovanec s časom 9 minút a 26 sekúnd. Nikolás, máme ťa tu? Ak áno, poď pekne k tribúne, teda k stupienku. Postav sa, tak, dobre, super, stojíš. Ešte prídu kamaráti. Na piatom mieste sa umiestnila Eva Mižáková s časom 8 minút 48 sekúnd. Podievička, gratulujeme. Na štvrtom mieste s časom 7 minút 46 sekúnd cyklistická túr Petra Sagana je klub a meno je Sofia Adamčík. Pod Sofia, štvrté miesto, gratulujeme ti. No a môžeme prísť k stupienku víťazov. Na treťom mieste s časom 7 minút 23 sekúnd sa umiestnil Michal Hovanec. Poď Michal, gratulujeme k tretiemu miestu, bol si veľmi šikovný aj počas tréningov a jazd. Takže cenu odovzdáva náš sponzor z ProRun Moldava nad Bodvou. Gratulujeme. Druhé miesto s časom 6 minút 59 sekúnd z klubu ŠK Bodva, Jan Hudák. Gratulujeme, druhé miesto, veľmi pekný čas, poď Janko. Cenu odovzdáva náš druhý sponzor, Čeresne klub, konkrétne Tomáš Vanko. Dobre, a zostáva nám už len prvé miesto s časom 6 minút 18 sekúnd, úplne bezkonkurenčný čas. Dominika Michel Christian, poď, gratulujeme ti, veľmi krásne si jazdila, úplne skvelé. Tak a už sa blíži náš partner s cenou, s krásnou medailou. Samozrejme, prvé miesto dostáva takisto od nás poukážku, voucher, s ktorou sa môže zúčastniť našich ďalších pretekov a hneď má zľavu 5 eur, pokiaľ zapíše kód pri registrácii z tohto voucheru. Gratulujeme, deti Urence, boli ste úplne skvelé, ďakujem, že ste sa zúčastnili a držíme palce do ďalších pretekov. Ešte fotky, potles veľký a keď je to všetko hotové, môžeme ísť ďalej. Ale ostaneme ešte pri deťoch, takže nechoďte ďaleko, pretože tým, že sa niektoré deti zúčastnili prvého a zároveň aj druhého kola, budú vyhodnocované aj celkovo. V tomto prípade vyhodnotíme ale už len troch najlepších. Čiže celkové víťazstvo alebo celkové hodnotenie pri deťoch na treťom mieste s časom celkovým za prvé aj druhé kolo 10 minút 36 sekúnd Michal Hovanec. Poď Michal ešte raz, tretie miesto je tvoje. Na druhom mieste sa umiestnil s celkovým časom 10 minút 18 sekúnd len s náskokom 18 sekúnd, čiže bolo to naozaj tesné. Člen klubu ŠK Bodva, Jan Hudák, poď. Poďte si po medále, pozbierajte ich, nech vám doma má čo vysieť. A na prvom mieste s časom 9 minút 10 sekúnd, to je naozaj skvelý náskok, klub Pro Effect Košice, Dominika Michel Christian. Absolutný víťaz prvého aj druhého kola dokopy. Úplne skvelá športovkyňa, držíme palca, veľa úspechov do ďalších pretekov, ale samozrejme všetkým trom. Naši partneri sú už na ceste, odovzdávajú úplne skvelé ceny. Dúfam, že budete hrdo nosiť tieto medaile. A pozor s tým šampanským, veľmi sa neopite. Ešte poprosíme fotky do médií.
Ďakujeme veľmi pekne, Ďurence. Tak, a teraz môžeme postúpiť ďalej. Na rade je kategória beh. A začneme tak, ako sa patrí dámami. V tejto kategórii druhého kola, čo sa týka žien, sa zúčastnilo hneď niekoľko dám. A tým, že vás bolo veľa, pretože radi športujete, tak sme vás museli rozdeliť do dvoch vekových kategórií. Začneme tými skúsenejšími dámami, teda ženy kategória B, ktoré sa narodili skôr ako rok 1979. Na treťom mieste z ProRun Moldava sa umiestnila s časom 46 minút 39 sekúnd Janka Závojnová. Gratulujeme. Takže Janka dnes nepríde, ale máme náhradníka, ktorý jej medailu zoberie. Aj. Takže na druhom mieste z Košíc sa nám s časom 41 minút 13 sekúnd umiestnila Monika Sehnalová. Gratulujeme k druhému miestu. Moniku preberie Julius Wilk v zastúpení, tak poprosím ťa, Julius, postav sa na pódium, aby sme ti mohli odovzdať medailu. A na prvom mieste s časom skvelých 35 minút a 54 sekúnd ProRun Moldava sa umiestnila Zuzana Šmelková. Gratulujeme. Takže postúpime o pečku vyššie. Samozrejme, ceny opäť odovzdávajú naši partneri. Tak, poprosím ešte pozovať pre krásne fotečky, aby sme mali dačo do reklamy, do telky, do podobných novín a tak ďalej. Gratulujeme. Tak a teraz poďme k mladším dámam. V druhom kole na treťom mieste sa umiestnila s časom 53 minút 46 sekúnd klub Košice Šaca, teda máme len mesto, Katarína Kalašová. Teda ženy kategória A, bež, čo sa týka behu, Katarína Kalašová, tretie miesto. Máme tu Katku? Dobre, nemáme ju tu. Poďme ďalej. Druhé miesto s časom 46 minút 39 sekúnd klub ŠK Bodva, Pavla Martonová. Gratulujeme. Máme tu Pavlu? Máme tu. Super, krásne, peknej bunde, tak ako to má byť. Partner je už na ceste s krásnou medailou, počkáme si toto, budeme vychutnávať tak, ako sa patrí. Gratulujeme. A druhé miesto máme na pódiu a prvé miesto s časom 36 minút 58 sekúnd Zrhová Renáta Zemanová. Gratulujeme, veľmi pekný čas, veľmi pekný výkon. Tak a partner Tomáš Manko je už na ceste, aby odovzdal cenu a voucher. Gratulujeme dámy, bol to skvelý výkon, ďakujem, že ste prišli a že ste sa zúčastnili. Tak ale ostaneme ešte stále pri behu a na rade sú muži. Opäť začneme skúsenejšími, čiže muži, beh, druhé kolo. Na treťom mieste s časom 32 minút 42 sekúnd klub ProRun Moldava nad Bodvou sa umiestnil Vladimír Bilohuščín. Gratulujeme, Vladko, pekný výkon. Tak, poďme k druhému miestu. Neuveriteľné výkony medzi staršími pánmi, už by som povedal, alebo teda najzrelejšími pánmi na lepšom veku, sa umiestnil s časom 31 minút 50 sekúnd z klubu SAT Sport Racing Team Attila Sanislo. Gratulujeme, pekné výkony, chlapci. Skúsenejší, opravujem sa, skúsenejší. Tak a prvé miesto s časom 30 minút a 18 sekúnd
sa umiestnil z klubu ProRun Moldava Julius Wilk. Takže keď už si tam, tak vyskoč na pódium, gratulujeme. Páni, boli ste úplne skvelí. A tu je dôkaz, že raz darmo sme skúsení, aj tak vieme dobré výkony podávať. A nie len v športe. Gratulujeme, páni, ešte zapozujte. Dobre, môžeme ísť ďalej. Poďme k mladším pánom, ktorí sa narodili v roku 1980 a neskôr. Na treťom mieste s časom 33 minút 55 sekúnd sa umiestnil z klubu ProRun Moldava nad Bodvou Peter Varga. Je tu Peter? Peter? Dobre, Petra tu asi nemáme, nevadí, poďme ďalej. Druhé miesto s časom 33 minút a 5 sekúnd, takisto ProRun Moldava, Maroš Demko. Poď Maroš, gratulujeme, druhé miesto. Prvé miesto s časom 29 minút 14 sekúnd, klub FK Bodva, Viktor Želinský. Gratulujeme, Viktor, skvelý výkon. Úplne skvelé, ďakujeme páni, ďakujeme, že ste prišli, že ste sa zúčastnili, že ste podali úplne skvelé výkony. Dobre, chlapi, ešte neodchádzajte, ani dámy dúfam, čo sa týka behu, pretože ideme na celkové výsledky, čo sa týka behu. Teda sumár prvého aj druhého kola. Takže absolútni víťazi bežeckých pretekov VR ČK Cup sa stávajú, teraz sa na pódium postavia, s časom 49 minút 52 sekúnd dokopy za obidve kola Satsport Racing Team Attila Sanislo, tretie miesto, gratulujeme. Tretí. Na druhom mieste dobre, drobné technické úpravy, aby sme mohli propagovať aj fotky v dnešnej dobe. Takže ešte raz odovzdáme cenu, zagratulujeme za tretie miesto Attilovi Sanislovi. Gratulujeme. Druhé miesto s časom 48 minút 50 sekúnd za obe kola z klubu ProRun Moldava nad Bodvou Julius Wild. Gratulujeme, dneska sa nabeháš aj mimo pretekov. Gratulujeme druhému miestu a prvé miesto, absolútny víťaz, čo sa týka behu prvého aj druhého kola VČK Cup Moldava dokopy s časom 46 minút a 30 sekúnd je člen klubu FK Bodva Viktor Želinský. Gratulujeme, Viktor. Tak, zapozujte, chlapi, trochu radosti za tými maskami. Nech sa vám aspoň oči usmievajú. Super. Takže beh sme úspešne uzavreli. Prejdeme na ďalší šport, konkrétne bike. A začneme dámami a vyhodnotením druhého kola. V druhom kole dámy boli len dve, takže máme len jednu kategóriu. Na druhom mieste sa umiestnila s časom 29 minút a 4 sekundy Renáta Zemanová. Dvojka. Druhé miesto Renáta Zemanová. Poď rovno na dvojku. Gratulujeme. No, máme tu už len prvé miesto. Na prvom mieste s časom 26 minút 22 sekúnd sa umiestnila členka klubu Elementum Hrhov, Jana Krankila. Gratulujeme, Janka, poď rýchlo na jednotku.
Dámy, boli ste úplne úžasné. Treba povedať, že obe dámy sú z Rehova, takže v Rehove je obrovská konkurencia. Opatrne, opatrne. Len sa to vyvlieklo. Fúka nám vetrík, nepomáha nám. Takže dámy mali úplne skvelé časy, zúčastnili sa druhého kola, čo je Mokranský les. Krásne jesenné počasie bolo, aj keď bola už viac menej zima. Boli ste skvelé, úžasné. Ďakujeme, že ste boli a ešte raz gratulujeme. Dobre, poďme na mužov. Z mužov sa druhého kola zúčastnilo viacej, preto sme sa rozhodli rozdeliť ich do viacerých kategórií. Kategória B, teda muži starší, ako tí, ktorí sa narodili v roku 1980, čiže 1979 a starší, muži B. Na treťom mieste s časom 22 minút 16 sekúnd sa umiestnil člen klubu Time for Fun, Alexander Laca. Gratulujeme, Šani, poď rýchlo na pódium, vyskoč tak ako za mladí. Gratulujeme. Na druhom mieste s časom 19 minút 11 sekúnd sa umiestnil Jan Vilinský. Máme tu Janka. Janko tu nie je, dobre, nevadí. A poďme hneď na prvé miesto, neuveriteľné, s časom 18 minút 12 sekúnd sa umiestnil člen klubu SAT Sport Racing Team Attila Salislo. Neuveriteľný športovec. Tu treba povedať, aby sa ostatní schopili, prišli si zašportovať, aby nám Attila nebral všetky medaile. Gratulujeme, páni, boli ste skvelí, úplne skvelé výkony. Treba povedať, že tu ešte prvé miesta obdržia samozrejme Voušre, bohužiaľ nám došli, ale dotlačíme, doručíme, to znamená, že na ďalších pretekoch, ktoré budeme organizovať, máte hneď zľavu, čo sa týka štartovného. Dobre, poďme na mladších mužov, teda 1980 a neskôr narodených. Na treťom mieste s časom 18 minút a 14 sekúnd sa umiestnil člen klubu Eška Bodva, Branislav Janoš. Máme tu Braňa? Nie je tu, prevezme niekto za neho. Dobre, takže máme tu zástupcu, ktorý prevezme, Braňo pravdepodobne niekde športuje, tak ako to má byť, super, skvelé. Na druhom mieste s časom 16 minút 48 sekúnd z klubu Cycling Academy Trenčín sa umiestnil Dominik Mako. Máme tu Dominika? Alebo ja on bicykluje? Vyzerá, že aj Dominik bicykluje, nevadí. Medailu mu doručíme. No a na prvom mieste s časom 16 minút a 6 sekúnd, čo je náskok len 42 sekundy, sa umiestnil člen klubu Time for Fun, Peter Komiaty. Poď, Peter, gratulujeme. Partneri odovzdajú zaslúžené ceny. Takisto, Peti, dostaneš voucher, s ktorým sa ďalších pretekov už zúčastníš so zľavou. Gratulujeme, páni a dáma, ďakujeme za pomoc. Dobre, a ostáva nám ešte celkové vyhodnotenie, teda cyklistika, prvé a druhé kolo, teda absolútni víťazi. Takže čo sa týka absolútnych víťazstiev cyklistiky, dokopy prvé a druhé kolo, na treťom mieste sa umiestnil s časom súhrným 29 minút a 24 sekúnd člen klubu SAT Sport Racing Team, tipnite si kto, Attila Salislo. Sa zúčastnil všetkého, tak to má byť. Tretie miesto. Absolútne tretí, čo sa týka cyklistiky, prvé a druhé kolo. Na druhom mieste s časom 27 minút 46 sekúnd, tie časy sú naozaj tesné, teda pár minútový rozdiel iba. Člen klubu Cycling Academy Trenčín, Dominik Mako. Ale vieme, že Dominik tu nie je, takže cenu mu potom odovzdáme. A ostáva nám absolútny víťaz, čo sa týka
bajku, teda cyklistiky, prvé a druhé kolo, 26 minút, 57 sekúnd, člen klubu Time for Fun, Peter Komiaty, najlepší cyklista, čo sa týka VRČK, K Moldavy a možno, že aj celej Moldavy. Gratulujeme, boli ste úplne skvelí, úžasní. Ďakujeme, že ste sa zúčastnili, že ste prišli a tešíme sa na vaše ďalšie účasti. Dobrá, toto bola posledná kategória, čo sa týka vyhodnotenia, ale nezabudneme pripomenúť, že 19.6. si pre vás už chystáme ďalšiu výzvu. A jedná sa konkrétne o 12-hodinové cyklopreteky. Čo sa týka, môžu byť jednotlivci, týmy, dvojic alebo trojic. Tam už môžete svoje vouchere automaticky samozrejme využiť. V rámci týchto pretekov bude aj 6-hodinový pretek, jednotlivci a dvojice a 3-hodinový pretek len pre jednotlivcov. Čiže poskladajte si týmy a poďte si zašportovať, 12 hodín zamakať, bude paráda. Určite sa vám to bude páčiť. A nezostáva vám nič iné, iba poďakovať za to, že ste boli takí skvelí a úžasní. Poďakovať našim partnerom Čeresne klub a ProRun Moldava pod Vou. Samozrejme aj grafikovi, ktorý pripravil krásne ceny graficky. Pokiaľ chcete podrobnejšie informácie, všetky nájdete na našej webovej stránke www.timeforfun.sk, takisto na Facebook stránke. Staňte sa našimi sledovateľmi a všetky informácie k vám poletia svetelnou rýchlosťou alebo len tak rýchlo, ako ten internet dokáže. Takže timeforfun.sk alebo facebooková stránka sem tam aj Instagram. Dobre, z mojej strany je to všetko. Poďakoval som každému, hlavne vám športovcom. Prajem vám ešte krásny zbytok nedele, užite si ju a vidíme sa na ďalších pretekoch. Čau, Vlado.